Vedeli ste, moji milí pacienti, že žalúdočná výstelka sa obnovuje každých pár dní? A viete, prečo to tak je? V žalúdku sa nachádza žalúdočná kyselina, ktorá obsahuje kyselinu chlorovodíkovú z pH 1 až 2. Táto kyselina je tak silná, že v laboratórnych podmienkach vie rozpustiť žiletku. A u nás, ak by tá výstelka sa neobnovovala, tak by nás tá kyselina vedela zožrať znútra. Aké sú ochorenia žalúdka, ktoré súvisia s kyselinou? Je to gastritída, ktorá vzniká najčastejšie pri strese, pri dlhodobom užívaní nesteroidných antiflogistík alebo nesprávnym stravovaním. Prejavuje sa bolestiami v epigastriu, pálenie žáhy, nevoľnosť. Ďalej je to žalúdočný vred, tam sú už bolesti intenzívnejšie, bolesti na lačno alebo 2 hodiny po jedle, môže sa objaviť aj krv v stolici. Ďalej je to reflux. Reflux sa prejavuje pálením žáhy, kyselina, pretože sa vracia kyselina do pažeráka. Pálenie za hrudnou kosťou, môžu byť aj bolesti v epigastriu a v lahu sa môže objaviť aj suchý kašel. A najzávažnejšie je žalúdočná rakovina, ktorá sa prejavuje intenzívnymi bolestiami, váhovým úbytkom, môžu byť problémy s prehltaním a vlastne takým celkovým chradnutím. Takže moji milí pacienti, pozor na to, žalúdok je veľmi dôležitý orgán v tele, ak vás niečo trápi, sme tu pre vás.